Pred pár dňami sa v Bratislave uskutočila zaujímavá vedecká diskusia o inteligentnom živote vo vesmíre. Diskutovali tam spoločne nositeľ Nobelovej ceny a astrofyzik Michel Major spoločne so zakladateľom festivalu Starmus Garikom Izraelianom a popularizátorom vedy Davidom Eicherom. Tejto diskusie sa zúčastnila aj astrofyzik a zároveň redaktor magazínu Živé.sk Mark Jurčík. S ním sa porozprávame, čo zaznelo na tomto podujatí a aké má z toho dojmy. Ja som Lukáš Zachar a počúvate podcast Share. Ahoj Marek. Čau, čau. No, ty si sa zúčastnil tejto diskusie a si tak trošku aj nasatý tými informáciami všetky, na ktoré teda tie všetky zazneli. Poďme na to. Čo si sa tam dozvedel hneď na začiatku? Oni tam spomínali planéty, ako sa objavujú a že oni sú veľmi časté a že je ich nespočetné množstvo. Tak nám to tak trošku zhrne. Ide o to, že Niekedy dávnejšie ľudia sa len tak matne zamýšľali nad tým, že by mohol existovať mimozemský život, ale predstavy boli také, že život bude existovať napríklad na Mesiaci alebo Marse a tieto predstavy boli dosť silné vžité vtedy, ešte v minulom, tak dajme tomu, že v prvej polovici ešte minulého storočia. Mm -hmm. Potom ale prebiehal podrobnejší výskum v druhej polovici minulého storočia pomocou družíc, kedy už to bolo možné a zistilo sa, že život vlastne neexistuje na Mesiaci ani na Marse sa zatiaľ nič neobjavilo. Mm -hmm. No a ako veda postupovala a technológie sa stále viac a viac zlepšovali, tak začali sa objavovať nové planéty mimo Slnečnej sústavy, čiže planéty, ktoré obiehajú okolo iných hviezd, nie okolo Slnka. A tá myšlienka mimozemského života mimo Zeme bola ako keby znovu vzkriesená, vziace sa dostala do popredia vedeckého bádania. Dovtedy akurát tak o ňom diskutoval Erik von Deniken a votrelci dávno veku a tak ďalej. <laughs> No a ako je to možné, že, že, proste, že je nespočetné množstvo planét aj mimo toho našeho spektra? Jasné, rozumiem. Že ako je možné, že existujú aj planéty nie len okolo Slnka, ale aj okolo iných hviezd? Skôr je lepšie sa opýtať, prečo by nemali existovať okolo iných hviezd. Okay. Lebo ukazuje sa, že fyzikálne zákony, ktoré platia na Zemi, platia rovnako na Mesiaci, ale platia rovnako aj... O, vo vzdialenosti 50 a 100, no skrátka všade vo vesmíre platia rovnaké fyzikálne zákony. A ak sú rovnaké fyzikálne zákony a existujú už teórie, ako vznikajú planéty okolo hviezd, tak nie je dôvod aby nevznikli planety aj okolo iných hviezd, keď sa okolo do daných hviezd nachádza dostatok materiálu. Mm -hmm. No a práve toto bolo overené tým, že so zlepšujúcou sa technológiou naozaj začalo byť stále viacej a viacej planet objavovaných vo vesmíre mimo slnečnej sústavy. Ty hovoríš o tej akože zlepšenej technológie. Tak teda, OK, vieme o tom, že, že existuje viacej tých planet, tak ako ich nájdeme? To je problém. To je veľký problém nájsť planetu. Lebo keď sa pozrieš na oblohu, tak čo vidíš na oblohe? No, len malé bodky. Áno. A to sú, to sú obrovské hviezdy, gigantické. Častokrát väčšie ako Slnko. No a nájsť planétu je problém kvôli tomu, že planeta sama o sebe nesvieti. Čiže nevidíš jej svetlo, že by si zachytil nejakú bodku, ktorá krúži rýchlo okolo druhej bodky. Tak čo si myslíš, že môže byť ešte taká metóda, ak, ako by si objavil, že tú planetu priamo nevidíš, ona je tmavá, ale mm. obieha okolo hviezdy, ktorá žiari. Tak čo si myslíš, že sa stane, ak planeta, dostatočne veľká planeta, prejde popred hviezdu? No, zasvieti. Nie, nezasvieti, ale práve, že trochu zakrie tú hviezdu. Aha, OK, A tým pádom ona, ona keď zhasne, tak vtedy vieme, že tam niečo je? Presne takto, ako Aha. hovoríš. Normálne zaznamenáva sa, sú prehliadky, kedy sa zaznamenáva svetlosť hviezd, sa meria, ako veľmi žiaria. A keď sa tam namerá nejaký pravidelný pokles, tak to znamená, je už silná indikácia, že tam existuje nejaká planéta. Toto je jedna z metód. A takto nájdu tie planéty, o ktorých sme ani možno nesnívali takedy? Áno, ale ako hovorím, ide len o jednu z metód, lebo napríklad môže sa stať, že ak planéta obieha okolo hviezdy a mám dostatočne presné merania, tak planéta svojou prítomnosťou a gravitačným polom spôsobí to, že dokonca aj tá hviezda sa trochu mierne kolíše, že je dokonca ovplyvnená samotnou planetou. Takže aj toto je jedna z metód. Samozrejme existujú ešte aj viacej metód, to by bolo na samotný podcast, že detekcie exoplanet a vysvetlenie každej možnej metódy. Mm -hmm. Len ešte jednu mi nedá nespomenúť, že asi najjednoduchšia metóda ako nájsť exoplanetu je vidieť ju priamo. Sa to volá priama detekcia. Počkaj, exoplanéta je... je čo je to? Exoplaneta exoplanéta je planéta, ktorá neobieha okolo Slnka. Čiže okay. hociaká iná planéta vo vesmíre. Mm -hmm. A ako hovorím, najjednoduchšia metóda je na, vidieť priamo planétu a musíš mať veľmi presné merania, že veľmi citlivé detektory, aby si priamo videl normálne tú bodku, tú planétu pri nejakej hviezde. A väčšinou je to tak že tú planetu vidíš ešte v čase, keď sa formuje. Lebo keď sa planeta formuje, tak vznikne najprv už slnko, hviezda materská, a okolo hviezdy sa nachádza ten materiál, ešte z ktorého sa formujú planéty. To je taký disk. A keď sa planeta formuje a obieha už okolo Slnka, tak na svojej dráhe, kde sa formuje, zanecháva taký pás, kde už, vyčist, že už si nabrala na svojej dráhe, ako obieha. Ten pás vyčistí, že si naberie materiál odtiaľ a vtedy tú planetu vidíš priamo. To je taký príklad priamej detekcie. Dobre, ale keď už sa nájde nejaká takáto planéta, tak ako vieme, alebo že čo je dôležitý parameter pri tom, aby sme vedeli, že či je tam vôbec nejaký život? No samozrejme, prečo sa zamýšľať nad životom? lebo metódy, ktoré som ti popísal, častokrát sú nájdené planéty, pri ktorých sa ani nezamýšľame, že by tam život mohol byť. Ide o planéty oveľa väčšie aj ako Jupiter, takže sú to plynné planéty. A takým dobrým ukazovateľom, že kedy by sa život mohol vyskytovať, je, že planéta sa nachádza v dostatočnej vzdialenosti od svojej hviezdy, že tá teplota na jej povrchu je taká, aby tam mohla existovať voda v tekutom stave. Sa to mm -hmm. volá obyvateľná zóna. Dobre, čiže tá, tá, voda je skutočne ako, že tam musí byť tá voda, inak, inak proste ten život, není to, oby, ako hovoríš ty, že obyvateľná zóna to nie je. Hej, že tam ani nemôžeme rozmýšľať nad tým, že by sme mohli nejak, uh, nejak žiť. Áno, áno. Keď si viacej zafilozofujeme, tak uvažovať môžeme. Ale <laughs> ide o to, že my zatiaľ nepoznáme iný život ako život na Zemi. A vieme, že život na Zemi na to, aby sa vyvinul, nutne potreboval vodu. že ako určite dobre vieš, že život začal v moriach, lebo voda je dobrým prostredím, v ktorom dobre prebiehajú chemické reakcie a to je dôležité pri vzniku najprv boli oveľa jednoduchší život jednobunkový bunko, a tak ďalej a práve vo vode sa mohol dobre rozvíjať. Ak by sme, poviem že prečo som povedal, že keby sme chceli filozofovať, tak by sme sa mohli zamýšľať aj nad inými možnosťami, lebo si predstav, že by sme žili na inej planete. Mm -hmm. na ktorej by nebolo napríklad dostatok vody, ale poznali by sme, že život vznikol nejak inač, tak by sme hľadali planéty podobné tej planete, na ktorej žijeme. Že, áno, áno, že zatiaľ nepoznáme inú možnosť, ako vznik života v, v prítomnosti vody. Dobre, a keď hovoríš, že vždy hľadáme také planéty, kde by sme mohli prežiť na základe toho, čo poznáme, tak čo potom sa robí s tými planetami, ktoré keď sa pozrú, OK, že táto není moc obyvateľná, tak ju akože analýzujú nejak ďalej, alebo posúvajú sa niekde inde a pozerajú nejaké úplne iné, že tu ako keby odignorujú. Samozrejme, každá jedna planéta je potom po svojom objave predmetnom výskumu, lebo najprv zachytíš, že ide o planetu, že zachytíš nejaký znak, že môže tam ísť o planetu a potom prebiehajú ďalšie výskumy pomocou iných metód, uh -huh. že zachytíš jednou metódou, ale potom ešte inou metódou sa to musí veriť, že ide o planetu. Čiže toto už je jeden výskum, ktorý určite nad tou planetou prebieha a potom keď sa zachytí, že tá planeta je napríklad príliš horúca, môže sa skúmať spektrum že aké prvky obsahuje daná planeta. Že, tak neskúma sa sladiska života, ale skúma sa, z iných hľadisk, že asi ako vyzerá, vždy sa veci snažia zistiť, že aké, aká daná planéta je a boli nájdené skutočne unikátne planéty, napríklad kde sa nachádzajú diamanty vo veľkej miere, hmm. lebo tam sú, tam je obrovský tlak a dostatok uhlíka, alebo planéty, ktoré sú veľmi riedke, že keby si dal planetu do vody, tak by plávala, dokonca, že tak riedka sú, že Vždy sa skúma planéta. Už keď, keď je nájdené, že je v obyvateľnej zóne, že, by, že je dobrý kandidát na život, tak sa samozrejme skúma z toho hľadiska, ale keď nie, tak sa skúma z iných hľadisk, lebo vždy môže z toho niečo zaujímavé vypadnúť. Môže sa stať, že, že planéta má veľkú akože dobré predpoklady na nejaký život a počasie sa to akože pokazí nejak? alebo. Áno, áno, toto je výborná otázka, lebo keby mimozemšťania pozorovali slnečnú sústavu, tak by našli, že by videli Venušu, Zem a Mars, tak by povedali, že život existuje na Venuši, Zemi a Marse. Takto na prvý pohľad. Ak by sa uvažovalo o obyvateľnej zóne, lebo všetky tri planety sa nachádzajú v obyvateľnej zóne. Mm -hmm. No, ale na koľkých, život, na koľkých planetách teda z tých troch existuje život? Skúsi typnúť. Na jednej. No výborne, máš zlaté obľúdišťaka. <laughs> Áno, môžu byť stále podmienky vchodné pre vznik života, ale niečo sa môže pokaziť. Teplota na to, aby tam bola voda, že, že sa planéta nachádza v obyvateľnej zóne, je dobrý predpoklad, ale napríklad planéta musí mať magnetosféru, čo znamená, že má nejaké magnetické pole, ktorým sa ochráni od škodlivého žiarenia z hviezdy, lebo aj naša planéta má magnetosféru, lebo Slnko vydáva rôzne žiarenie, častice vysokoenergetické odtiaľ prúdia, ktoré rozbijajú DNA a to zabraňuje vzniku života. Ak by teraz planet, naša planéta stratila tú magnetosféru, tak by každý by dostal rakovinu a umrel by. Mm -hmm. wow. No, takže sú ešte ďalšie podmienky pre to, aby tam mohol vzniknúť život. A ešte je dôležité, že aj tá hviezda samotná musí byť taká, ako to nazvať, kľudnejšia, lebo Slnko je docela stála hviezda, hoci sem tam má nejaké burky. Ale sú hviezdy, ktoré sú burlivejšie, že chrlia svoj materiál na planety oveľa častejšie, že sú tie erupcie tam oveľa častejšie a silnejšie. Mm. Takže jedna vec je, že sa nachádza v dobrej zóne, ale druhá vec je, aké ďalšie vlastnosti má tá planéta, aby si ten život udržala. Že treba si ho aj udržať, nielen mať vhodné podmienky. No a my hovoríme stále o tých hodných podmienkach, môže sa stať, že nejaký faktor zahubí ten počiatok života, okrem tých búrok, čo si hovoril, alebo teda ešte čo iné to môže byť. Samozrejme najčastejší faktor, ktorý by som tak povedal, že, že môže byť, je práve samotná hviezda. Lebo planéta vzniká tesne po tom, ako vznikne hviezda a hviezda tesne po tom, čo vznikne, je ešte taká, ako to povedať, mladá v puberite, tak sa veľmi búri, má častejšie krát tie mm, erupcie a toto je veľmi nebezpečné pre život. Ale aké ďalšie dôvody môžu byť? Napríklad bude prebiehať veľmi silná sopečná činnosť na planete mm -hmm. a uvoľní sa veľa oxidu uhličitého, vznikne skleníkový efekt tak silný, že teplota na planete prírodko stúpne a všetká voda sa vyparí. Čiže aj samotná planeta si to môže pokaziť. No ale počkej, to, takéto niečo sa nestalo aj o, na Zemi? Na Zemi bolo to, že planeta... V určitom období zažila štádium, sa to volalo že snowball, snehová guľa, kedy bola takmer celá, ak nie vôbec úplne celá, zamrznutá. Mm -hmm. A následne po tomto období bolo obdobie, kedy zase sa nejak ten vulkanizmus viacej rozbehol, začal sa uvoľňovať oxid uhličitý a tak ďalej a planeta sa začala oteplovať, a vďaka tomu sa ten ľad roztopil, čiže rast to naozaj pla raz to planetu zachránilo, že niekedy skleníkový efekt je dobrý. Aha, OK. A áno, ale, ale raz to porazilo skoro všetok život na Zemi, že áno. Aj, aj. Teraz neviem presne a v ktorom období to bolo, ale skutočne ešte dinosaury vtedy neboli. Bolo obdobie, kedy zase vulkanizmus bol príliš silný a zase množstvo oxidu uhličitého a samozrejme ani horúca lava, ktorá sa ti váli všade, není zrovna príjemná. Tak toto malo za následok opäť obrovské vyhubenie života. Tuším, že hovoríme až o 90%. Takže áno, aj, aj naša zem bola úplne po kraji, aby bolo všetko vyhnutné. Rozprávame sa tu stále o tom, ako nájsť nejakú hodnú planétu alebo niekde, kde by akože mohol byť život. A ako to, že sme zatiaľ nenarazili na žiaden inteligentný život? I keď sú také teórie, že niečo, že vždy sa tak hovorí, že niečo tam hore s nami je, že nie sme tu sami a stále nie, nie nič takéto. Vieš čo, keby si sa túto otázku opýtal tak možno pred 60 rokmi, tak by sa Fermiho paradox nenazýval Fermiho paradox, ale Zachárov paradox. <laughs> Perfektne. Lebo bol známy fyzik Enrico Fermi, ide o talianského časticového fyzika a bola vedecká konferencia, na ktorej nebola zameraná na túto problematiku, ale diskutovali veci aj o problematike mimozemského života. A Enrico Fermi sa opýtal, že tak teda kde všetci sú, že prečo ich stále nevidíme, prečo sme nikoho neobjavili, keď existuje toľko planet. A od vtedy sa to nazýva Fermiho paradox a existuje na to veľa možných vysvetlení prečo, hoci existuje veľa planet vo vesmíre, tak prečo neboli objavené, nebol objavený mimozemský život. Jeden z dôvodov môže byť práve to, že život napríklad vznikne v podobe, v podobe nejakých mikroorganizmov, ale potom, aby sa vyvinul na nejaký inteligentnejší, tak je zahubený. Kvôli hviezde, kvôli samotnej planete a tak ďalej. Mm -hmm. No a nemôže to byť aj preto, ty si, ty si mi tak pred spomínal, že či to nie je aj preto, že to medzihviezdne cestovanie je že príliš náročné na to, aby sme vôbec mohli naraziť na niečo, na nejaký inteligentný ano. život. Áno, to som sa priamo dotyčného Majora pýtal, Michel Majora, že čo on si o tomto myslí. Či medzihviezdne cestovanie nie je prekážkou, lebo mal som diely, kde sme rozprávali aj o medzihviezdnom cestovaní, napríklad VARPov pohon. A ide o tak náročnú technológiu, že si to ťažko vieme predstaviť. A ty si sa priamo s tým Michelom, okrem, teda si videl, ako diskutuje, hej, tak ty si sa s ním aj priamo rozprával, hej? Áno, áno, som uh. sa aj priamo s ním ešte porozprával. Uha. Aj mám fotku. Dáme do popisu. No, a on to opäť dal to do podobnosti so Zemou. Že vidíš, že súčasná technológia aj súčasné poznanie fyziky je dosť pokročilé a ako rýchly vývin technológií je. Lebo na začiatku tohto storočia sa začínali staviať lietadla. V roku 1969 sa už letelo na mesiac. Ale ešte stále sme sa neposunuli na Mars a nehovoriac o tom, že by sme nejak leteli na hviezdu. Takže on to vysvetlil tým, že ako vidíš, že ako sa ľudia vyvíjajú a ako veľmi nepredstaviteľné to je pre nás, tak tak veľmi náročné to bude samozrejme aj pre inú civilizáciu. A aspoň ľudia, on sa vyjadril, že aspoň ľudia minimálne za 100 rokov nepoletia k inej hviezde, lebo takto je náročné. No ťažko už je povedať, že čo bude za tisíc rokov. Mm -hmm. Čiže ak by bola nejaká civilizácia, čo by bola nejaké tisíc ročia pred nami, tak áno, tu by sme mohli stretnúť, že, že, by bola, teoreticky by mohla byť schopná letieť, ale ťažko povedať. Ťažko povedať, lebo problémom je vzdialenosť obrovská, však najbližšia hviezda je k nám 4 svetelné roky, to znamená, že aj svetlu tam trvá 4 roky, kým tam docestuje. Wow, no tak to je... Áno, áno, a ty túto rýchlosť nedosiahneš kozmickou loďou, budeš musieť ísť pomalšie, čiže stále hovoríme o rokoch, cestovania a chceš ísť k inej hviezde, čiže obrovsky náročné aj pre veľmi vyspelú civilizáciu. Takže on sa vyjadril, že áno, toto medzihviezdne cestovanie môže byť odpovedou na to, že prečo sme mimozemšťanov nestretli. Mm -hmm. OK, a akoby, teraz tak trošku zateoretizujme, alebo teda môžeme tak trochu rozmýšľať nad tým, že ako by mohol vyzerať život na inej planéte, že... Ako by tí mimozevšie vyzerali? alebo. Jasné, to je, to je super otázka, na ktorú sa dá veľa špekulovať. Veľmi dôležitým faktorom pri tomto je hviezda, okolo ktorej obieha planéta. Ak by sme žili na planete, na ktorej hviezda by nebola dostatočne jasná, tak by sme lepšie videli v tme. To je napríklad dobrá ukážka toho, hej, že... lebo by sme to potrebovali. Teraz máme hviezdu, ktorá žiarí v takom a takom obore svetla, tak vidíme, vidíme určitú časť žiarenia, sa to nazýva viditeľné svetlo. No a toto je zase z evolučného hľadiska, že my sme nepotrebovali vidieť iný druh žiarenia, tak preto náš zrak sa vyvinul tak, ako sa vyvinul. No a napríklad, ako hovorím, ak by tá hviezda žiarila ináč, tak aj naša pokožka by vyzerala ináč. Však to vidíš aj na napríklad na Černochoch, ktorí už sa vyvíjali v iných častiach Zeme, tak už ako ináč tá pokožka len vyzerá, lebo sa musela chrániť. Čiže keby hviezda už iná žiari, tak len pokožka by bola napríklad iná. Mm -hmm. Ale toto je len taký, taká jemná zmena. No a ešte oči by si samozrejme mohol mať iné. Ale vezmi si napríklad, ak by bola gravitácia iná na planete, že by bola, povedzme, že by bola gravitácia na planete slabšia. Čo si myslíš, že by to pre teba znamenalo? Ľudia by boli takí a planety, na ktorej je gravitácia slabšia, by boli vyšší alebo nižší? OK, tak nižší, nie? Nie. Práve že vyšší? A z akého dôvodu to je? Ľudia by boli práve že vyšší a boli by tenší. Jednoduchšie sa to dá tak si to predstaviť, že tá Gravitácia ťa ako keby slabšie tlačí k zemi, že tak tebe to dáva priestor viacej rásť. Aha, OK. Ale iný príklad je napríklad, že dá sa to pozrieť na zemi, lebo tvory, ktoré žijú vo vode, pociťujú gravitáciu slabšie, lebo sú nadnášané vodou. A čo sa s tými tvormi stali? Máš najväčšie tvory, ktoré žijú, sú vo vode. Veľa mm -hmm. rybí a tak ďalej. To vďaka mm -hmm. tomu, že oni slabšie majú gravitáciu, lebo oni by keby vyš, keď oni výjdu na súš, tak oni ani dýchať nemôžu. Oni sa zadusia. Tak uh, a súvisí to dosť uh, s tou gravitáciou, lebo nemôže ti vzniknúť veľký tvor, lebo by nemohol dýchať. By sa udusil pod vlastnou masou. A práve naopak v silnejšej gravitácii by tí tvory boli menší. Okay. No, lebo ťaž, ťažko by sa im dýchalo, pohyby by bol nesmierne náročný, energeticky náročný a tak ďalej. Toto sú také jednoduchšie dôvody a tieto dôvody mám, príde mi to fascinujúce, že len slabšia a silnejšia gravitácia a ako by to, ako by to ovplyvnilo so, ten výzor. OK, a teraz predstavme si situáciu, že nájdeme planetu so životom. Tak aké by to malo dôsledky? No, keby sa toto mňa opýtaš a nevedel by som nič o tom, že nevedel by som o žiadnych vedeckých prácach, ktoré by sa venovali výskumu dôsledkov na nejaké sociologické výskumy, čo sú, že skúmajú, ako ľudia by reagovali na toto, tak ja by som povedal, že by išlo o najvýznamnejšiu udalosť ľudstva a mohla by vzniknúť možno nejaká panika alebo čo. No Ale... to je také strašidelné celkom. A vôbec, není to tak, ako bolo povedané v tej debate. Robili sa výskumy ohľadom toho, ľudí by to, väčšinou ľudí by to ani neprekvapilo, lebo už to vidia vo filmoch, že sú mimozemšťania, mávli by nad tým rukou, titulky by určite boli niekoľko dní a potom by sa to už nejak nerozoberalo, by sa to zovšednilo. Nestalo by sa prakticky nič. Ľudí by to, väčšinu ľudí by to ani nezaujímalo tak malo by to obrovský význam pre vedu, ale pre bežných ľudí vôbec. Dobre, a teraz si predstavme zase inú vec, že OK, tak predtým sme našli nejakú planetu so životom a čak oni nájdu skorej nás a prídu za nami. Aj, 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 to je... To je ešte viac, toto mi príde ešte viac pre bežného človeka strašidelné. No, a toto je prúser. <laughs> toto už by panika nastať mohla a aj oprávnenie, ako sa už aj vyjadril Stephen Hawking, Tuším, že aj mask mal k tomuto vyjadrenia, že aby sa ľudia nesnažili hľadať alebo kontaktovať mimozemšťanov, lebo sú také výskumy, kde sa vysielajú signály zo Zeme, cieľene, že aby toto sa nerobilo, lebo keď to niekto, nejaká vyspelá civilizácia zachytí a príde, tak... No čo si myslíš, že čo by to mohlo mať za následok? Lebo si to predstavu, že čo sa stalo, keď Európania vyspelejší technologicky prišli do Ameriky. Čo urobili s Indiánmi? Poslali ich preč a začali si sami akože tam robiť svoje... A voci. kde ich akože poslali? Ich pozabíjali prosím No však, pretne. hej, ja som to chcel tak sl slušne povedať. <laughs> Dobre, tak... Uh, Indiánov poslali preč. Preč do v leš preč, Do večných lovišť. A keď som sa na toto pýtal priamo pána majora, on sa vyjadril, že kontakt medzi civilizáciami je vždy v prospech vyspelejšej civilizácie ona si môže robiť s tou menej vyspelou, čo chce tým pádom. Čiže dúfajme, že... No lenže počkať. Že dúfajme, že sú menej vyspelí, lenže keď už nás nájdu, tak pravdepodobne budú vyspelejší. Nie, takmer určite budú vyspelejší, ak oni nás skôr nájdu. Aha, čiže toto, toto sa dá povedať, že je taká celkom... Pokiaľ teda skutočne nie sme sami tu všade, hej, tak asi, asi je celkom dôležité, aby sme skôr my našli ich ako oni nás. <laughs> No, je to dôležité, ale na druhej strane môžeme filozofovať, že tá civilizácia bude tak vyspelá a zároveň uvedomelá, že si bude uvedomovať tie dôsledky, aké by to na nás malo, nejaký taký kontakt, a že by nám nemusela nič urobiť, že by nás pozorovala. Toto sa volá napríklad zoo hypotéza, že mimozemšťania nás len pozorujú a schválne ani nekontaktujú, aby nás neovplyvnili. Mm -hmm. Takže ťažko povedať, ale s veľkou pravdepodobnosťou by to mohlo za znamenať záhubu. Ale nielen z toho hľadiska vyspelosti, ale aj z hľadiska biologickej hmoty, lebo tými môžemštenia si zo sebou môžu priniesť mikro svoje mikroby, svoje choroby a tak ďalej. A videl si, čo sa stalo, keď bol COVID, že bol nejaký nový vírus. Predstav si vírus úplne iný od toho pozemského. To by no, bolo tiež pohroma pre ľudí. Mm -hmm. A to sa taktiež stalo v Amerike, že Európania tam doniesli kiahne a iné choroby a, a Indiáni aj na to umierali vo veľkom. Okay. Ale pán Major dodal, že chráni nás tá veľká vzdelenosť. Že zatiaľ nikto neprišiel a trvalo by im to dlho, tak môžeme byť zatiaľ kľudní. Mm -hmm. <laughs> Ale vieš, vieš, čo sa často v takých tých filmoch ukazuje, že, alebo nie, že často, ale tiež je jedna z tematík takých, že vlastne tí mimozemšťania prídu kvôli tomu, že teda ich planéta končí a oni proste potrebujú niečo veľmi dôležité. Vieš, že doteraz teda si predstavme, že nás sledujú, hej, a teraz im ide proste o prežitie, tak, tak proste prídu sem a vyhubia nás. Aj to sa môže stať. Je to samozrejme možné, lebo prečo nie? No, ako, no. no, vtedy už nebudú rozmýšľať nad tým, že no dobre, že asi ich nejdeme strašiť, alebo nejdeme ich nejako vplyvňovať, ale vtedy už budú rozmýšľať nad sebou logicky. No áno, áno, to by mohol byť problém. Aby sme im ponúkli napríklad mesiac, že tento si vezmite, nás nechajte. <laughs> no, OK. A posledné mesiace, ak nie už pomaly aj rok, sa hovorí o umelej inteligencii. Ktorá, ktorá ovplyvňuje proste každý aspekt nášho života, už sa dá povedať, skoro takmer každý, alebo pre väčšinu, tak AI nemení náhodou aj to pátranie po živote, že nejak sa to neulahčuje, alebo podobné veci? Významne sa to uľahčuje, okay. lebo ako som ti na začiatku popísal, akými spôsobmi sa vyhľadávajú planéty, že napríklad snímaš hviezdu a zachytíš nejaký pokles jasnosti, alebo zachytíš nejaký nezvyklý pohyb na hviezde, tak toto sa doteraz robilo tým, že mal si nejaké prehliadky a potom ľudia to manuálne pozerali na výsledky, že či niečo sa nezachytí. No ale tak prečo to majú robiť ľudia, keď na to môže natrenovať umelú inteligenciu mm -hmm. a ona to môže prehľadávať automaticky dáta a keď je natrenovaná, že čo má nájsť, tak vďaka strojovému učeniu reálne to nájde a uľahčí prehľadávanie dát, alebo môže riadiť, že rozhodnúť sa, že toto bude vhodnejší kandidát, tak v tejto oblasti môže túto hviezdu radšej snímať a tak ďalej. Ale hlavne pri tých prehľadkách, pri, tom, pri analýze dát určite významne pomôže. A to sa už aj využíva. A toto, takáto otázka padla aj v rámci tej diskusie? Áno, áno, a bolo povedané to isté, ako som ti povedal, že natrenuje sa na to, aby niečo našla a nájde. Mm -hmm. A to je významný krok. To dosť pomáha. Ja som niekde sa dočítal o technosignatúrach. O čo ide? Vieš mi to vysvetliť? Áno, viem, lebo hovorili sme o nejakých signatúrach, nejakých znakoch. ktoré keď zachytíš, tak vieš, že tam je planéta. Noha, ok. Áno. A teraz... Tie technosignatúry sú nejaké znaky. Keď zachytíš, tak vieš, že tam na planéte je technologicky vyspelá civilizácia, že ovláda už technológiu. A ako to vysvetlím? Ty by si napríklad pred svojim bytom pozoroval, že sú tam otlačky pneumatik. Auto by si nevidel, ale už z toho by ti bolo jasné že niekto má auto. Že, tak to je nejaká signatúra. Okay. Ty tiež, keď nájdeš nejakú niečo, čo vzniká dôsledkom technológie, tak na inej planete, tak vieš, že tá civilizácia je dostatočne technicky vyspelá a tým pádom musí byť inteligentná. Ale samozrejme neuvidíš na povrchu planete otlačky pneumatik, to nemáme na to prostriedky, aby sme takto dobre videli to jedine na mesiaci, keby si našiel ne, nejaké stopy, nie, stopy by boli už biosignatúry. Mm -hmm. Ale keby si videl áno, otlačky pneumatik napríklad na mesiaci je to technosignatúra. Ale te, na planete, ktorá je dostatočne vzdial, je veľmi vzdialená a neuvidíš priamo povrch ale napríklad by si mohol mohol by si zachytiť nejaké splodiny, ktoré vznikajú uh, pri dôsledkom fungovania technológií. Napríklad nejaké izotopy sa to nazýva, ktoré vznikajú po nukleárnych reakciách, ktoré sa prirodzene nejak nevyskytujú, že by sa pozorovalo zloženie planety, aby sa vedelo, že to nemôže prirodzene vzniknúť len nejakým jadrovým štiepením a našlo by sa tam toho prvku veľa, tak by sa vedelo, že napríklad fúha, tu sa odpalila atomová bomba, už tu není civilizácia, alebo nevidíme ich, ale už vidíme, že určite to je z toho a bolo by to dobrý znak. Že... Tak technosignatura hovorí o tom, že keď sa niečo zachytí, tak vieme, že civilizácia daná ovláda technológiu dostatočne vyspelú. Mm -hmm. Je to strašidelné <laughs> pre mňa. Ty si, ty si podľa mňa úplne fascinovaný, keď, keď nad, uh, rozmýšľaš nad tým, že by teda prišiel niekto na Zem alebo niečo, áno, áno. Však že to niečo sa objaví niekde t t z týchto technosignatúr alebo teda tých uh, bios, to hovoril? Máš áno aj biosignatúry, uh -huh. lebo napríklad uh, v minulých rokoch sa na Marse či na Venuši zachytil uh, v atmosfére Venúše nejaká látka, ja si už presne nepamätám, aká to bola. Uh -huh. A ona vzniká pri biologických procesoch. A o toto bola biosignatúra, že sa veľmi riešilo, či tam nie je nejaký mikroorganizmus, ktorý by vytváral tú látku. Napokon sa ale objavili reakcie, ktoré môžu tú látku vytvárať prirodzene v atmosfére Venúše. Čiže uh -huh. biosignatúra sú zase pozostatky alebo nejaké znaky, ktoré vznikajú v dôsledkom prítomnosti života. No a najlepšie taká biosignatúra je, že by si videl stopy alebo priamo výlučky života. Kosti nejaké možno. Áno, áno, a tak. Výlučky života, to z tak áno, pekne mese, povedal. Tak, to, čo život vylučuje, by si našiel. No a ešte poďme k tej uh, diskusii. Ty si tam teda stretol a priamo sa rozprával s so nositeľom Nobelovej ceny, s tým Michalom Majorom. Aký to bol pocit pre teba? Aký si bol nervózny? <laughs> Nebol som nervózny, pravdou povediac. Okay. Skôr, skôr som sa tešil, lebo je to človek, ktorý sa priamo špecializuje v, to, v tomto obore výskumu exoplanét a čo sa týka sa to volá astrobiológia, že skúmanie života vo vesmíre. Takže tešil som sa, lebo mi mohol odpovedať na moje otázky, mohol som vidieť nejaký názor, s ktorým som sa napríklad ani nestretol, mne nenapadlo, že že by medzihviezdne cestovanie mohlo byť až takou, až takou veľkou prekážkou a zároveň našim štítom, ktorý nás chráni od ostatných civilizácií. Mm -hmm. Takže je dvojsečná zbraň. Odstačný. Áno, áno, presne tak. Takže bolo to inšpirujúce určite, ale trému som nemal. <laughs> no dobre, tak si ma poriadne nastrašil trošku, ale aj tak trošku si mi ukázal túto tému a trošku som pochopil, že aké to môže byť na, na jednej strane strašidelné, ale na druhej strane aj dosť fascinujúce. Hm. Tak to sa teším. Díky ešte raz Marek. A ja ďakujem. No a vy ak chcete ďalej počúvať tématiku vesmíru, tak určite si vypočujte podcast, e, konkrétne najnovší podcast, čiže 62. epizóda Slnečnej zostavy, kde chalani riešili to, že na Zemi sa našli prvé kúsky asteroidu a tie nepadli z neba. Čo s nimi bude ďalej? a ak nechcete zmeškať ani takýto podcast, alebo akýkoľvek z podcastového repertoáru, tak nám zanechajte odber vo vašej obľúbenej podcastovej aplikácii. Díky moc a majte sa. Majte sa.